Dal som si, kedy som si dal také predsavzatie, respektíve môj taký životný kredus je vzdelávanie, vzdelanosť, životné prostredie a rodina. Pokiaľ budeme vzdelaní, budeme chápať všetky nariadenia, budeme vedieť, že ako sa máme pohybovať v meste, že treba aj tie odpady triediť a treba si pomôcť. Kto nám pomôže, ak si sami nepomôžeme? No. Takže trávnaté plochy, revitalizácia, to znamená komplexná obnova. Vyplanírovať, vyrovnať, aby trávniky slúžili ľuďom, pravidelne ich kosiť, aby mohli relaxovať. Tak, ako to vidíme vo svete. Ľudia sú vyčerpaní z tej práce, unavení. Ale keď im padla, chcú si sadnúť. Mnohí nemajú na to, aby chodili do veľkých parkov, myslím tých takých zábavných parkov, ale chcú pri dome. Dajú si deku, sadnú si, stretnú sa rodiny. Potrebujeme tých ľudí, aby sa dostali aby spolu sa stretávali, lebo dneska sa všetko uzatvára. To nie je dobre. Bystrica nemala by ísť týmto smerom. Ošetrenie vzrastlej zelene. Križovatky, parky, miestne. Dneska skutočne tá zeleň je v dobrej kondícii, čo sa týka vzrastu, ale musíme to začať ošetrovať, lebo nie je inej cesty. Vytvorenie trvalých stanovíšť na kontajnery. Ak spravíme trvalé stanovišťa, pasport trvalých stanovišť kontajnerov, budeme mať prehľad o tom, budeme motivovať ľudí, kde sú tieto, aby separovali. A tým, že vytvoríme trvalé stanovišťa kontajnery, budeme mať aj viacej parkovacích miest. Toto mám vyskúšané na Sásovej a z mojich informácií od mojich známych, ale respektíve občanov mesta, potvrdzujú mi to. Aj v iných častiach mesta. S týmto samozrejme súvisí celoplošná obnova dopravného značenia. Čiary, parkovanie. Musíme sa učiť parkovať. Nemôžeme parkovať sobecky pred činžákom. Lebo to je verejný priestor a musíme umožniť aj tomu susedovi. Volakedy normatívy na jeden byt, na jednu rodinu, koľko parkovacích ploch už vôbec neplatia. Doba priniesla úplne iné veci. Musíme akceptovať to, čo nám prináša doba. Musíme to vrátiť a s tým pomôcť občanom. No a čo sa týka komunikácií a chodníkov, dlhé roky horlím a chcem, aby na príslušnom odbore komunálnych služieb mali sme transparentné zoznamy jednotlivých mestských častí, zoznam, ktorú cestu, veď to tam dávajú tí občania prostredníctvom občianskych rád, občianskych združení, poslancov. Nemôže sa stať, že niečo sa predbehne. Proste dodržať systematičnosť a postupnosť.